Čaute, ja som Dominik a dnes budú Košice hádať, ktoré z týchto Apple Watchov sú nové a ktoré sú renovované. Dvoje sú nové a jedny sú renovované. Ten, kto hodne správne, vyhrá tieto nablískané AirPody. Tak poďme na to. Čau, môžem ťa na chvíľu vyrušiť? Mám na teba takúto otázku. Tuto máme 3 Apple Watche, dvoje sú nové, jedny sú renovované. Ak uhádneš, ktoré sú renovované, tak vyhráš AirPody. Čauko, vyzerá, ti chýbajú slúchadlá? Nechceš vyhrať nové AirPody? No, dobre. Tak keď si ich môžem lepšie pozrieť. Môžem sa pozrieť bližšie? Jasné, jasné. Môžem si to zobrať do ruky? No jasné, kľudne. Okay. Kľudne si ich aj zober do ruky. Možno si ich aj zblízka pozri. Vyzerajú všetky rovnako. Všetko, čo ti napadne. Vyzerajú úplne rovnako. Ťažké, čo? Ťažké, no. Všimaj si detaily. Čo ja viem, ťažko povedať. Myslím, že tieto modré. Čo ja viem, podľa mňa tieto, že by? Biele? Asi oranžové? Myslíš? Alebo... Ale skúsim tie stredné, podľa mňa tieto. Si istý? Dajme stredné. Nie sú to modré? Podľa mňa tieto? Modré? Si istý? Tu je taký škrebný. Ne, kľudne si ich pozri zblízka. Všetky vyzerajú fajn, ale asi modré. A nemôžu tu byť modré? Nie, budú to biele. Myslíš? Chceš dávať kamošovi? Podľa mňa to budú tieto biele. OK, biele. Poďme na to. Škoda. Aha. Skoro. A prečo práve modré? Tak neviem, zdali sa mi tak atypická aj tá farba. Také matnejšie, hej, tak preto som tak usúdil, hej, a to možno odlesk, svetlo a tak, hej. Tak prvá odpoveď bola správna, ale zmenil si to, čiže? Si stále bez sluchadiel? Víš nejaký rozdiel, že práve tie oranžové, že sú renovované? Vôbec asi by som nezmenil svoj guess. No pri tých oranžových by som nepovedal, že sú používané. Ale je to ťažký výber, že? Bolo to dosť ťažké, lebo sú na nerozoznanie. Prečo práve biele? Neviem, tak ty mi tak padli do oka, že možno tieto to budú. Áno, je to ťažký výber, hej. Vyzerajú všetky úplne rovnako. No tak by som povedal, že fakt sú všetky skoro rovnaké. To by človek musel detálne pozerať, ktoré z nich sú ako nové. Vyzerajú dosť dobre, obidve. Všetky vyzerajú úplne rovnaké, hej? Úplne. No to je tá pointa celého tohto. Ale tak mám pre vás niečo, aspoň za účasť. OK, nevyhral si AirPody, ale tak mám pre teba niečo. Kábel, to sa určite zíde. Obal a sklo. A obal na telefón. Aj kryt. Na telefón. Wow, ďakujeme. Sa darí. Čau. Ďakujem, čaute. O druhé mám končiť. Tak, dúfam, že dovtedy niekoho nájdeme a tie slúchatka odovzdáme, inak si ich nechám ja. Nachádzame sa na Hlavnej ulici, dúfam, že tu budeme mať viac šťastia. Dúfam, že tu to niekto uhádne. Máte nás chvíľku? Mám na vás rýchlu otázku. Ktoré z týchto Apple Watchov sú renovované? Je to ťažké, nezdá sa to, je to ťažké, už ma bolí z toho ruka. A ťažké sú aj tie AirPody, ktoré mám vo vačku. Pane, rýchla otázka. Kámo, keď mi dáš 30 sekúnd, môžeš získať AirPody. Si za? No, hej. OK, čo ide? Máme tu troje Apple Watch Ultra, dvoje sú nové, jedny sú renovované. Tvojou úlohou je vybrať tie, ktoré sú renovované. Ak to vybereš správne, získaš AirPody. Čo si to pozrieš? No, jasné. Sleduj detaily, známky nejakého použitia, poprípadne, keď tam sú. Ani že náhodou musím si tipnúť tieto. Ktoré? Tie oranžové. Fakt? Nevidím absolútne na jedných nejaké známky opotrebenia, alebo že hoď čo by na nich bolo. Si úplne istý, lebo keď to povieš, proste nedá sa to vrátiť späť. Asi aj tie oranžové. Skúsim to, tipnem to oranžové. Poďme to skúsiť. Fíha. Prvý človek. OK. Prečo práve tieto? Moja obľúbená farba je najviac modrá a biela, ale z hodou okolností som si povedal, že možno to nebude ani tá, tak som skúsil niečo, čo na sebe náhodou nemám a typol som oranžovú. Bol to správny typ. Dneska je tvoj šťastný deň, ako som sľúbil. OK, takže jedný nablískané AirPody pre teba. OK. Kľudne si je otvor. Nice. Sú aj šťastie nabité, aby si ich mohol rovno počul, som si všimol, že nemáš slúchadlá. Nemám slúchatka, čiže toto ma extrémne potešilo. Wow. Tak som rád, že slúchadlá potešili. Čo si prvé na nich pustíš? Najskôr asi Dimensions, DJ Turn It Up. Nepoznám. To je nejaké slovenské? Odporúčam. Nie, zahraničné, ale odporúčam. Tak gratulujem. Užívaj. Veľa šťastných kilometrov. Čau. Tak kamoši, nie je všetko zlato, čo sa blíšti, no naše hodinky sa blíštia aj skrz to, že nie sú práve nové. Čakni ponuku na našom webe a na Instagram napíš, do akého mesta máme ísť na budúce, kde možno budeme rozdávať iPhone 15. A na záver, nebajte s nožnicami, píte vodu, choďte viac von a majte sa radi. Čau. Good?